Vypadni! Ríšo, kúp niečo a už poď na stred. Ja kupujem knockback a bloky. Drž si 3 bloky odo mňa odstup, lebo to keď mi zalazíš, to ja instant chcípnem. Instant. Pekné slovo. Poďme. Po emeraldy. A ja by som išiel na zelených. On je Dobre, sám poďme. a poď tu ku mňa. Mám bloky, chceš ti dám? Hej. Ne. Ide. Pozor. No poďme. Ja ho zabijem, ty nič v posteľ. Ja ti pomôžem, on má dobrý meč. Ja mám už železný, potom poviem. Železný na hovno, musíš si najprv kúpiť železný armor. Na mňa, ide na mňa červený, pomoc! Daj mu sme tu Pomoc! ku tebe. On zdrhá. Hahaha, no poď, nie. Ja si bridge. Si kúpiť armor akurát. Dobre, ja idem po diamanty. To kde sú diamanty? Ja idem tiež. Tu vedľa. Tu U mňa to vpravo a vľavo. Som dead? OK, chlapci. Daj mu pár hitov, ja už idem, hej, na pomoc. Ty si mu ani hapko neubral. No lebo ja mám knockback. Ale musíš meč používať, lebo knockback je ti na hovno. Ja Hej, knockback na robím. moste je to dobre. Vieš, keď to vieš používať. Choď na jednu stranu, na diamanty a idem na druhú. Ja už som u diamantoch. Kto mi píše? Idem zautočiť na červených. A za goldy čo môžem si kúpiť? Armor za 12. No to je taká... OK, ja tu zatiaľ, ja som postaviteľ. Čaute, máte po betke? To. Imo, nechaj mi to. Dobra, Maťo. Prosím. Mám. Bacha, ide na nás červený! A loser Stivak. Teda Alexa. Ani nestíha, vypí potion. Nice, zabil. Áno, Maťo! Bacha na moste je diera. Postavte ju, ak sa dá. Hej, idem. Timo, nechceš onen, ti dám do čestky kamenný meč. Ešte čo si môžem kúpiť za goldy? Bacha, ja idem TNT. na diamanty teraz. Ešte žije. Modrý. A modrí majú debejsku oproti nám. Notebook? A však to je 0 diamantov. Blíže. Od 3 si môžeš tak akurát uložiť. Mám taký pocit, že na nás... O, typek tu je, radšej idem preč. Lebo sa Má nechcem dia byť veci. Zdraj! Nie na mi. Zdrhaj, Tu na bridge. Dobre. uložiť veci. Hej, do ender chestky si ich daj. Idem asi púšnúť ich. Typov. Pekné To ten slovo. zelený to dáva. Im. Na frak. Oni majú akú peknú ono zrobené. Dobre majú. Už mi chýba posledný. To 5 musí mať. 6. Toto. Bum. My sme žltí, ne? Hej. Dobre. Ja si potrebujem kúpiť bloky. Kúpim Nie upgrade. Normálne shop. shop. A čo si chain mám kúpiť? Či Nie, armor? tam dáš hore, máš úplne vybrať. Aha, armor. dobre, mám, hej. Tak. A to už mám najlepší? Keď si kúpil diamantový, tá hej. Ti dám, hej? Poď. Nie, nechaj si. Proste nechaj. A ja nepotrebujem. Mne to je jedno. Ideš na červených? Tá Idem ja. červený už sú dávno chcípli. Nie. Dobre, Ja mám už 6 diamantov, Maťo.
Hej, sorry, ja som mal mute mikrofón. Timo, že už asi neobostávaj, lebo potom sa nedostaneme z bejsky včas, keď by išli na nás, ne? Okej, dobra, tá posledná vrstva. To Ja mám ideme aj fight. Ja mám takú čiernu guľu, to je dobré? Fire charge. Vieš, to pravým klikneš a pôjde proti hráčovi. On tu bráni? Hej, Hej, on Serus, točí po brácho. všetkých ostatných okrem nás. Čiže on keď tu príde taký typek, to on ho zdá head? Mhm. A z diamantoch čo si môžem kúpiť? Z diamantoch. Poďme da koho pušnúť. Bacha, modrý nám ide. Ide k nám pomaly. Hej? Dobre, poď. Daj mu chrbticu, Maťo. ja mám 2 zlaté jabka, prišlo tu. Dobre, mňa zhodil typek. Druhý je tam. Ide Safra. jeden. A dúfam, že mi veci ostal. Nie, ja nemám nič. Tá nemáš akurát meč a bloky nemáš, ale armor máš furt na sebe. Tu máš. Goldy? Mhm. Ale ide na nás typek s TNTčkom, ten istý. Idem. Ja mám tiež. Golem na ňo ide. A pohoda. Iron Golem je... Iron Golem spadol. Ešte raz postavme ho. Timo potrebuje Dobre, ak si veľa dať- viac. Do riti! Tu je džúra, ja som debil. Hej, ty si nevšimla. Dolík, ja som ti spadol. To je Ja som pustil toto. shift. Shift. Som si pomýlil. Idú modrí na nás. Dolík, ja nemám. Dobre, Počkaj, ideme. prvom rýchlo lepšie veci. Mám knockback, to ich hodím. No hej, Kde ale sú? oni Nie sú sú na tu. mide ešte. Aha, však to sa o to postaram, neboj sa. Lukujte ich. Ok, mám iron už. Čakaj, chodím tu dole, kupujem boty. Zhodil som ho. Nice! Ale ide druhý, Timo. Ja nemám bloky, ja sa nedostanem domov. Tu je bro. Poď tu sa tam, no poď. Dobra. Dobra, ide. Tu je. A tu je. Utekaj, raž. Timo, oživ to všetko. Potrebujem bloky strašne. Neboj sa, mám luk. Hit. Idem. A pozor, to je Skaďme. diera. Typkovi si doplňujú HPčka. I nám sa doplňuje. Zdrhaj, on je fakt hrozný lukár. Bacha spredu. Ok, pohoda. Mám ho kus po fajte. Dávaj, ja si musím kúpiť ten elixir. Jaký elixír? Daj 6 goldov. Mám diamant. Do toho dávam. Do tej tu, hej. A už máš ten armor, Poď. Timo, lebo nemáš armor furt. Nemám. Lebo Bacha, nemám emeraldy. z boku. Jem. Ja? Skade? Zľava od vás. Zlaté jabko. A ideme. Nie, on iba nie, zbytočne. Poďať. No, dead. Ja už som tak... Pozor, Maťo. Čo? Ja nie som na bejske. Kamo tu dobre zničili veľa. To oprav. Čo robím? Typka zabijem lukom. Dobre, už je down. Zase kamo ho lukom zabijem. Kamo. On si dal nejaký regen, kamo, sakra. Kamo, kúkaj tu. Mňau. Musel som. Ten Rišo. Moja Ríšo je diabol. Maťo, idem za tebou.
Chcela by to ešte 2 emeraldy na enderpearl. Ja by som ich tam nám dal. On jak vie dobre so s tým lukom? Ale Na čo kamo, mi ísť on po- proste ide rovno na bridži, kamo. Tak čo čaká odo mňa, že kamo, že asi ma nechá. Bacha, idú všetci na teba. No však Na nech mňa? idú. Nie. Na Ríša. Ja No spamujem. nech lukom. idú. Zhodil som ich! A oni sa respawnú po chvíle. Dávaj, rýchlo. Kde sú modrí? Idem po diamanty. Ničíš, Maťo? Nie, iba ten tečka som dal. Poď mi rýchlo Mám 5 pomôcť. diamantov. Idem. Majú po betke. Hej? Hej. Nice! Ale ja to nedávam. Ja to dám. Ja ich zabijam. Kilomen! Nie, ma zabili, ale dal som im damage veľmi. Kupujem bloky, idem tam. Ja tiež mám už všetko. Upgrade. Ja mám stack a 8 diamantov, chlapci. Ja ostanem. Koľko stojí to ten Iron Neger? Som nám vylepšil shield toto. Mhm. Obidvaja. Už idem, Timo. Kde sú? Na mide alebo kde sú? Mid. A dobre, tak ja im idem dodať. Jeden dostal, tam to dám. GG. Ja nemám... Kamo, my si nič A nemá toľko neoberáme. veľa. Hlavne ja jemu, ne? On má strašne o tom môj. Cheatersky. Tak vám poviem. Idem fajtiť, pomôcť Ríšovi. Ideme ja. Jemu brok, ale Potem on utekal, oni utekal, nemajú helmy, utekal. oni nemajú armor. Lebo oni si nemôžu kúpiť armor. To ten slabší je down. Ešte toto jeho posledného. Musíme ho zabiť. Rašuj ho, kaši na neho, rašuj ho. On ide k nám na bejsku, choď na bejsku niekto. Ešte choď. Nejde. Á, už nemali! GG. Nechajte mne to! Čo robí? Jakže nechcípol kvôli tomu? Však enderpearl... Ja som mu dal, damage som mu dal. Rýchlo na bejsku. Idem. Timo, chcipni, Timo. Čomu? Tá by sa portal na bejsku. Máme tam golema, to je v pohode. Ja som... So 16 diamantmi som zomrel. Mi zabil môjho golema. Ty Tak, kokos. som si Navejcujte sa, chlapci. Čo sa máme? Ja ho nagírovať, lebo ja ho jak odstraším. Timo, daj Iron golema tu. Ja zatiaľ postavím do Iron zvony. golema? Hej. On stojí veľa železa. ale to Pohoda, už nevadí. mám ho. Dobre, to daj ho tu. Nie, vieš koľko stakov tam bolo? V tomto asi 10 stakov železa. A kde je teraz? Ja ho Tu zabijam. je hore. No, shut up, guy! Dambas. Vamos, do Rachovci. Dobrá chalani. Jo!